Kone sa blížia na metu štartu a v tejto chvíli boli dostihy odštartované. Pozrime sa, že kto je na čele a už sa tam prepracoval Rudy Pierre so štartovým číslom 5, ktorý aj s týmto vstupným postom sa dokázal prepracovať hneď na čelo, ale v jeho podaní je to možno trochu netradičná taktika. Je to teda Rudy Pierre a za ním Royal Titan so štartovým číslom 1, takže Rudy Pierre ako spolufavorit s kurzom 2,5 k 1 to naťahuje hneď od štartu. Rudy Pierre, Royal Titan, potom je tam Satan Missy spolu s N-Magic a na posledných dvoch priečkách Evals a Cavalerie. Kone zhruba 200 metrov pred cieľom, ktorí budú teraz prekonovať po prvý raz. Môžete ich povzbudiť potleskom. Je to stále Rudy Pierre, Sir Viking, N-Magic, Evals spolu so Satanom Missy a Cavalerie zatiaľ na priebežnej poslednej priečke. To pole je pomerne rozťahané zásluhou Rudy Pierra, ktorý nadiktoval poctivé tempo. Rudy Pierre, Royal Titan, na tretiu priečku druhou stopou prechádza Satan Missy, je tam N-Magic, ktorý ale teraz výhodnejšou stopou podbehol Satana Missyho, za ním je to Evals a Cavalerie zatiaľ na priebežnej 6. priečke. Do cieľa však zostáva zhruba 1200 metrov. Rudy Pierre privedie pole aj na protiľahlú stenu. Rudy Pierre, Sir Viking, N-Magic, potom je tam dvojica Satan Missy, Evals a Cavalerie. Stále je to Rudy Pierre, Sir Viking, N-Magic, respektíve Royal Titan, N-Magic. Ďalej je tam už Cavalerie a Evals so Satanom Missy teraz sú na posledných dvoch priečkach. Je to stále však Rudy Pierre, za ním dvojica od trénera Jaroslava Dobrovoľného, Royal Titan a N-Magic. Je na šancovej 4. priečke, z ktorej bude útočiť na víťazstvo. Táto štvorica sa odputala od zvyšných dvoch koní, takže Satan Missy a Evals zrejme už len dobehnú do cieľa. Je to však 200 metrov alebo 250 pred cieľom Rudy Pierre a na ňo bude útočiť N-Magic, Rudy Pierre, respektíve Royal Titan, N-Magic a ešte aj Cavalerie. Rudy Pierre a Cavalerie teraz útočí Rudy Pierre a Cavalerie. Cavalerie prichádza finišom a vyhrá tieto dostihy pred Rudy Pierrom. Cavalerie, Rudy Pierre, Royal Titan, N-Magic, Evals a Satan Missy.